Ahojte moji milí, pozdravujem vás pri ďalšom videu na tému autizmus. Moje meno je Olympia Garcia, som autimama, teda mamina autistickej 9-ročnej Valentínky a mojím zámerom je prinášať vám rady, tipy, triky, ako pracovať s neverbálnym autistom, ako rozvíjať porozumenie, reč a zároveň upokojovať autistické dieťa tak, aby ste mohli žiť štandardný rodinný život, aby ste mohli cestovať, aby ste mohli navštevovať kamarátov, známych, rodinu, ale takisto, aby aj k vám mohli prichádzať cudzí ľudia, možno, že aj neohlásene a vy by ste si mohli užiť tieto spoločné chvíle bez nejakých excesov, výpadov a čohokoľvek negatívneho. Zároveň môjim cieľom je v budúcnosti vybudovať autistické centrum, kde nebude prebiehať iba diagnostika, ale kde sa bude zároveň s autistami aj priamo pracovať, ale nie len s nimi, takisto aj s rodičmi autistických detí. Pretože z vlastnej skúsenosti viem, že na nás rodičov sa ako keby zabúda a všetky tie emócie, strachy, frustrácie, hnev, beznádej a mnohé ďalšie veci, ktoré sú sprevádzané s touto diagnózou v rámci nášho dieťaťa, sú ako keby opomenuté a častokrát my samotní rodičia nemáme priestor alebo nevieme si vytvoriť priestor na ich spracovanie a tak sú potom niekde zatlačené do nášho tela. A v minulom videu sme si povedali o tom, čo je to autizmus, ako rozoznať také tie možno, že prvé znaky autizmu a kam smerovať svoje kroky, ak si myslíme, že možno máme autistické dieťa. A dnes sa budeme rozprávať o tom, čo robiť, keď dostanete na papieri diagnózu autizmus. Diagnostika prebieha v diagnostických centrách, máme ich na Slovensku niekoľko, nie je ich dostatočné množstvo, preto dnes sa na diagnostiku čaká až 13 mesiacov. Preto sa znova zopakujem, ak si myslíte, že by vaše dieťa mohlo mať autizmus, neváhajte a zapíšte sa do poradovníka. Prípadne si pozrite moje prvé video, kde som o tom rozprávala viac. Keď vám už dajú do ruky papier s diagnózou autizmus, vaše ďalšie kroky by mali smerovať priamo na pedopsychiatriu, pretože táto diagnóza potrebuje byť potvrdená lekárom, ktorý má lekársky titul a to vlastne diagnostici v autistických centrách nemajú. To znamená, že ďalšia vaša misia bude nájsť si dostupného pedopsychiatra, objednať sa u neho na termín s tým, že potrebujete potvrdiť diagnózu autizmus. V podstate je to iba taká formalita, ale veľmi podstatná, pretože vy to potrebujete mať na tom papieri. Keď sa k tomu už konečne dopracujete, a teraz pôjdem trošku takými formálnymi cestičkami, pretože mne to nikto nepovedal a dnes to možno trošku ľutujem. Každopádne, keď už máte diagnózu z diagnostického centra a máte ju potvrdenú pedopsychiatrom, prosím, vaše prvé kroky smerujte na Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny. Pretože ako rodičia takéhoto dieťaťa máte nárok aj na finančnú podporu a takisto aj na ZTP preukaz a tak ďalej a tak ďalej. Takže ja som tento krok opomenula, ja som nechcela Valentínku nálepkovať s ZTP preukazom a tak ďalej a tak ďalej. A teraz, keď som už trošku múdrejšia a viem, čo to všetko obnáša, starostlivosť o autistu, ako finančne náročné to je, tak vás naozaj pozývam k tomu, aby ste sa vykašľali na akékoľvek nálepkovanie a ak na to máte nárok, tak to využite, pretože naozaj starostlivosť o autistu je veľmi finančne náročná. Veľmi finančne náročná. Takže toto by bola moja ďalšia rada alebo odporúčanie, kam smerovať svoje kroky. Ono to samozrejme trošku dlhšie trvá, kým sa to celé vybaví a tak ďalej, ale naozaj prosím, neopomeňte tento krok. Keď by som išla teraz do tej praktickej časti, tak asi takým bežným zvykom je, že vám v diagnostickom centre teda dajú diagnózu autizmus na papieri a porozprávajú sa s vami o tom, pretože reakcie rodičov sú rôzne a zároveň dostanete informáciu: skúste si pohľadať pomoc niekde inde, pretože my sme už plní.
Toto je bežný štandard u nás na Slovensku. Máme veľmi málo takýchto centier, mnohé sú súkromné a aj tie sú úplne preplnené a ak sa dostanete do takéhoto autistického centra, škôlky, školy alebo aspoň na individuálne stretnutia so špecialistom, tak ste ten šťastný. Toto bol presne moment, kedy som si v živote povedala, že ani a tu peniaze nestačia. Pretože viete, ako sa hovorí, že keď máš peniaze, tak si môžeš zaplatiť špecialistov, môžeš ísť na súkromnú kliniku, môžeš si zaplatiť to, môžeš si kúpiť hento. Ale pri diagnóze autizmus, ak sa chcete naozaj dostať k špecialistovi, tu vám peniaze nestačia, pretože ja som bola naozaj v bode, kedy som tie peniaze mala, bola som ochotná zaplatiť akúkoľvek sumu, len preto, aby sa len za to, aby sa Valentínka dostala k tomu špecialistovi. A hádajte čo? Predo mnou boli desiatky presne takých istých rodičov ako ja, ktorí boli ochotní zaplatiť akúkoľvek sumu, len aby sa k tomu špecialistovi dostalo to dieťa. Len aby naozaj malo tie sessions, aby sa s ním začalo pracovať a tak ďalej. A vtedy som pochopila, že tu vlastne potrebujem byť terapeutom pre svoje dieťa v prvom rade ja. Ja to opakujem veľmi často a zopakujem to znova. Ja mám v živote šťastie na dobrých ľudí a ani v tomto prípade to nebolo inak, pretože som sa naozaj dostala ku špecialistom, ktorí Valentínke pomáhali, ktorí mňa učili, ako s ňou pracovať, prečo robiť tie a tie aktivity v takom a takom rozmedzi a tak ďalej. Postupne som sa učila, čo to vlastne autizmus je a čo to znamená byť rodičom autistického dieťaťa. Takže táto cesta pravdepodobne čaká aj vás. Ak ste sa práve stali čerstvým rodičom autistického dieťaťa, alebo ste sa to práve dozvedeli, alebo už ste na tej svojej ceste, ale ešte stále sa v tom nejako hľadáte, tak vedzte, že vy ste presne ten človek, ktorý potrebuje byť terapeutom pre svoje dieťa, ktorý potrebuje byť špecialistom pre svoje dieťa, pretože práca s akýmkoľvek dieťaťom, nie len s autistickým, ale s akýmkoľvek dieťaťom potrebuje byť konzistentná a potrebuje denne trvať niekoľko hodín. Ak to narveme do zopár minút, tak áno, nejaké výsledky sa dostavia, ale bude to trvať oveľa dlhší čas a hlavne my potrebujeme ten čas využiť. My potrebujeme využiť čas hlavne do 7 rokov dieťaťa. Takže toto je vlastne ďalšia vec. Potrebujete sa začať vzdelávať, čo sa týka autizmu. Áno, prosím, rozhoďte siete vo svojom okolí, zistite, aké máte možnosti, kde sú špecialisti, ktorí pracujú s autistami a vedia pracovať s autistami. Ak máte neverbálneho autistu, takisto hľadajte si špecialistu, ktorý vás naučí, ako rozvíjať porozumenie a reč. A takisto existuje XY literatúry, kde takisto sa to dá, alebo si nájdete komunitu a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto je vlastne ďalšia vec, začať sa vzdelávať, čo sa týka autizmu a rozhodiť siete. A kým sa vlastne dostanete k nejakému špecialistovi, alebo do autistickej škôlky, alebo čokoľvek, alebo ak vaše dieťa môže byť integrované, tak s asistentom, sú určité drobnosti, ktoré je potrebné vo vašej domácnosti urobiť a to hovorím z vlastnej perspektívy, takže prosím, neberte to ako nejakú alfu a omegu, ale toto boli kroky, ktoré som postupne zmenila ja a videla som obrovské výsledky už hneď na začiatku v správaní Valentínky. To znamená, prvá vec, odstráňte všetky sladkosti. Potrebujete sa zamerať na výživu vášho dieťaťa. Ja viem, že mnohí autisti sú vyberaví. Stretla som sa dokonca s dievčatkom, ktoré do svojich 6 rokov jedlo iba hranolky. Hej, takže viem, že mnohí autisti majú radi sladkosti a tak ďalej. Prosím, všetky sladkosti, ktoré doma máte, odložte niekam ďaleko, tak aby o tom vaše dieťa nevedelo
a tak, aby hlavne k tomu nemalo prístup. Cukor celkovo pre autistov nie je vôbec vhodný, pretože tým, že ich mozog funguje iným spôsobom a sú častokrát taký elektrický, ako som to spomínala, my ich skôr potrebujeme uzemňovať, tak naozaj jedálniček nabitý cukrom alebo postavený hlavne na snackoch nie je to najvhodnejšie. Začnite pozorovať alebo naozaj rešpektovať svoje dieťa v tom, čo chce a čo nechce konzumovať. Vysvetlím. Moja Valentínka si v 2,5 roku zo dňa na deň vyčlenila zo stravy lepok, pečivo, maslo a akékoľvek natierky, šunky, salami, syry, mlieko, celkovo mliečne výrobky a zo dňa na deň si vyžadovala úplne inú formu stravovania. Pre mňa to bolo veľmi zaujímavé, že proste veci, ktoré veľmi rada jedávala a bola to pre ňu viac menej rutina, si zo dňa na deň vylúčila, ale nejako materinsky som cítila, že nie je dobré na ňu tlačiť a naozaj ju napchávať vecami, o ktorých mi začala hovoriť, že nie. Takže ďalšia vec, čo sa týka jedálnička, ak ste takí rodičia, že sa snažíte prinútiť svoje dieťa niečo zjesť, tak možno vás pozývam k takej trošku väčšej citlivosti a začať pozorovať, že či je to naozaj o tom, že to dieťa vymýšľa, pretože si chce napríklad urobiť miesto na tú sladkosť alebo na ten treat, ktorý má rado, alebo to dieťa vyslovene vie a už si pamätá, že keď zje takúto potravinu, tak ho z toho bolí brúško. Autisti totiž častokrát majú precitlivosť, alebo teraz mi nenapadá to slovo, intoleranciu na laktózu a lepok. A naozaj tí naše deti sú múdre. A oni si pamätajú, ako sa cítia po jedle. Hej, tak ako som hovorila v predchádzajúcom videu, autisti sú extrémne emocionálni. To znamená, že oni častokrát idú cez pocit a nevedia to zverbalizovať, nevedia to vysloviť a zvlášť neverbálny autista. Ale proste, ak to dieťa vie, že mu po niečom býva zle, tak to proste prirodzene začne odmietať. A tu vás pozývam presne k tej citlivosti a k tomu pozorovaniu vášho dieťaťa a naozaj si tak trošku otestovať a vyskúšať, že či to vaše dieťa naozaj iba vymýšľa, alebo mu tá potravina robí zle. Ak mu tá potravina robí zle a vyslovene ju proste odmieta, tak ju skúste proste vylúčiť z jedálnička. Netvrdím, že sa k tomu nikdy nesmiete vrátiť. Dajte tomu dieťaťu pauzu aspoň na niekoľko mesiacov a pozorujte, čo sa bude diať. Ono totižto, hrubé črevo je priamo spojené s mozgom. A ak dieťaťu alebo akémukoľvek človeku nefunguje trávenie, tak je veľmi ovplyvnený aj mozog a celkové myslenie. Možno, že to poznáte aj vy zo svojho života, že ste možno neviete sa koncentrovať, máte ako keby takú zahmlenú myseľ, nefungujú vám nápady, máte nízku hladinu energie a tak ďalej a tak ďalej. Vtedy sa začnete koncentrovať na svoje trávenie a začnete možno, že meniť jedálniček, prípadne si dáte alebo pribalíte si do svojho jedálnička nejaké vitamíny alebo podporné látky. U dieťaťa je to presne to isté. Ak my ho budeme krmiť vecami, ktoré mu vyslovene robia zle, tak hádajte čo? Všetko sa to prejaví na jeho mozgu. A našim zámerom je rozvíjať teraz porozumenie a reč u našich autistických detí a viesť ich k postupnej samostatnosti. To znamená, že preto je strava veľmi, veľmi dôležitá. Takže prvá vec vylúčiť sladkosti, ďalšia vec je vylúčiť potraviny, ktoré dieťa prirodzene odmieta a naozaj viac sa zafokusovať na stravu ako takú. Hej, veľa ovocia, zeleniny, sú rôzne bezlepkové potraviny, spôsoby, akým pripravujete jedlo, odpozorujte si, kedy vaše dieťa chce mäso, kedy nechce mäso. U mojej Valentíny je to napríklad na vlnách, niekedy úplne proste ide iba po mäse, niekedy proste mäso nechce ani vidieť. Je to veľmi na pozorovaní a znova sa zopakujem na citlivosti, ale stojí to za to. Ďalšia vec je, nenúťte dieťa naozaj jesť nejaké obrovské porcie. Znova, naozaj choďte do toho s takým tým partnerstvom a s dôverou voči vášmu dieťaťu. Koľko toho zvládne alebo koľko si prosí, tak
skúste ísť asi do takýchto objemov. Samozrejme, ak je toho jedla príliš málo, alebo naopak je toho až príliš veľa, už naozaj na prvý pohľad, tak samozrejme vy ste tí, ktorí to určitým spôsobom regulujú. Ďalšia vec, ktorú by som vám odporúčala zmeniť hneď ako začnete pracovať s diagnózou autizmus, je odstrániť 3T. Telefón, tablet, televízor. Ja som to spomínala už aj v predchádzajúcich videách, aj v rozhovoroch a zase sa zopakujem. Tieto veci deťom do ruky z môjho uhla pohľadu nepatria. Vyslovene ma dvíha zo stoličky, keď vidím niekde malé dieťa, ktoré je v reštaurácii a má pred sebou položený tablet alebo telefón. Ja naozaj rozumiem tomu, že je to častokrát veľmi vyčerpávajúce a že si rodičia potrebujú vyfúknuť, že sa takisto chcú v kľude najesť a tak ďalej a tak ďalej. Ale v tomto prípade našim zámerom opäť nemá byť dieťa nejako zabaviť, a aby som si ja vytvorila priestor, ale vedome ho viesť k nejakým pravidlám a návykom. Pretože viete si predstaviť svojho 15-ročného autistu, ako sedí v reštaurácii za stolom a má pred sebou položený tablet, aby sa v kľude najedol, pretože inak bude vykrikovať napríklad na celú reštauráciu. Ale ak vy mu dáte základy už od malička, že naozaj teraz sme pri stole a teraz sa jednoducho papá a nikto nemá pred sebou telefón, ani mamina, ani tatino, ani iný súrodenec a nebudeš ho mať ani ty a budete na tom trvať, to vaše dieťa sa prispôsobí. Áno, možno budú na začiatku nejaké scény a tak ďalej. Áno, možno sa nenaje prvý, druhý, tretí krát, ale naši autisti sú veľmi šikovní a sú veľmi inteligentní. A nebojte sa, ak bude ten váš autista hladný, tak sa naozaj naje aj bez toho telefónu alebo tabletu. Ďalšia vec je, že naozaj to modré svetlo veľmi silno ovplyvňuje mozog, veľmi silno ovplyvňuje takisto spánok. Takže ja netvrdím, že úplne zakázať televízor napríklad, pretože je na YouTube napríklad je mnoho edukačných videí a veľa vecí vám naozaj môže aj pomôcť vo vývoji a rozvoji niektorých kvalít. Aj u autistického dieťaťa moja Valentínka sa veľmi veľa vecí odtiaľ naučila, ale prosím, skúste to naozaj regulovať na nejakú takú rozumnú mieru. Pre mňa rozumná miera je možno, že takých 20 minút denne, cez víkend možno trošku viac. Takže toto sú asi veci, ktoré by som odporúčala tak úplne na začiatok. Ja v ďalších videách začnem už rozprávať o tom, ako rozvíjať porozumenie a ako rozvíjať reč u dieťaťa, ale zdalo sa mi relevantné naozaj spomenúť všetky tieto veci, ktoré som vám vymenovala. V neposlednom rade by som chcela povedať, prosím, nezabúdajte na seba samých. Ak ste sa práve dozvedeli, že vaše dieťa je autistické, určite sa s mnohými starostiami boríte už dlhšie obdobie a ja viem, že vám to spôsobuje starosti. Ja viem, aké je to náročné a práve preto vás pozývam k tomu, aby ste nezabúdali na seba. Aby ste nepotláčali emócie niekde dovnútra svojho tela, pretože oni tam ostanú a budú tam zrieť a môžu sa vymanifestovať aj vo fyzickej podobe, v podobe nejakej choroby alebo iného zdravotného problému. A prosím, nezabúdajte na to, že vy ste dôležití, pretože vy potrebujete byť v poriadku, aby ste za svoje dieťa bojovali, aby ste ho viedli, aby ste ho vychovávali. A aj keď sa vám možno, že teraz zdá byť táto diagnóza dramatická, ak sa bojíte, čo s vašim dieťaťom bude, ako to celé bude vyzerať, aký bude váš rodinný život, aký bude možno, že váš partnerský život, ako to celé bude pokračovať, prosím, nepremýšľajte nad tým. Skúste sa zamyslieť skôr nad vašim zámerom, nad vašim cieľom, čo pre svoje dieťa chcete, čo chcete pre svoju rodinu, ako sa chcete spolu mať, ako sa v tom chcete cítiť. Tam sa ukotvite, v tomto zámere a v tomto pocite, ktorý chcete vo svojej rodine prežívať a urobte všetko preto, aby ste sa tam dostali. A aj keď sa vám to teraz zdá byť možno, že nemožné, verte mi, že všetko je možné, ak chcete. Takže toľko možno, že na dnes odo mňa, aby som vás nejako nepresycovala. Ak máte akékoľvek otázky,
k tejto téme, alebo čokoľvek by ste potrebovali zazdieľať, opýtať sa, tak ma nájdete kadekde, na Facebooku, na Instagrame, na TikToku. Pokojne mi zanechajte súkromnú správu alebo komentár. Takisto ma nájdete aj na YouTube. Pre tých, ktorým sa možno, že nechce scrollovať a hľadať všetky tie videá, tak vlastne všetky moje videá nájdete na YouTube pod mojím menom. A ja sa budem veľmi, veľmi tešiť na ďalšie interakcie a na tom, čo spolu vybudujeme. Zatiaľ sa majte krásne, pozdravujem vás. Čaute.